Tak toto je podstatne krajšia izba. Hlavne jeho stav je krajší. Umelá chlopňa sa nám pekne chytá. Aspoň tu budeš mať súkromie. Zakážete návštevy? Teda hlavne matke, prosím. No tak zabudni. Ty si moje dieťa, ja sa o teba nepohnem. Teraz ma budeš potrebovať viac ako kedykoľvek predtým. Možno ťa potrebujú viacerí, nemyslíš? No, Olko je už dospelý. Ten si poradí aj sám však. Ale ty... Mama, prosím ťa, ale nechceš, aby ma z teba porazilo, tak prestan zo mňa robiť decko. Mám odísť? Ty ma tu nechceš? Neboj sa, na pohrebce sa volám. Bože, Jakubko, ty umieraš? Prečo ste mi to nepovedali? Nie, on umiera len svojej prehnanej starostlivosti. Nechaj ho odpočívať pod so mnou. To je práve to, čo váš syn teraz potrebuje. Pokoj. Naozaj? No, áno, poď. Prejdeme sa. Jakubko. On to zvládne, poď. Dobre. Tieto deti, to je zvláštne. Môj syn sa sťažuje, že sa mu venuje málo. Jakub, že sa mu venuje príliš. Tak asi spočítať a videliť. Všetkého moc škodí. Aj všetkého málo škodí. Naozaj som na tom lepšie. Určite. Ale ak chcete, aby sme zakázali vstup vašej matke, stačí povedať. Nechajte tak. Ak som prežil operáciu, prežijem aj svoju matku.